Jak jste došla, vlastně Kristina je vlastně přezdívka i jako umělecká přezdívka, je to tak? Nie, to je normálne. To je normální jméno. Áno, nie je to vymyslené alebo niečo, takže je to normálne. Dobře, já se zeptám na jednu věc. Vy jste žena 3 profesí. Vy jste vynikající instrumentalistka, protože střídáte v sobě různé nástroje. No. To jsem přeročil. Potom jste vynikající zpěvačka a vy jste i herečka. No. Když vezmu tady tyhle 3 body, co k tomu můžete říct? Tak, ono to tak znie veľmi pekne, keď ste to takto povedali. Z tých 3 vecí, ktoré ste vymenovali, tak si pripadám tak domácky najviac v tom speve. A v tom instrumentálnom to je také celé mierne. Ja viem hrať na klavíri, ale to je naozaj, že sa tomu nevenujem až tak. A to herectvo som vyštudovala síce, len strednú, konzervatórium. A mala som tu možnosť si zahrať v 2 filmoch. Ale vlastne to je tak všetko, čiže to herectvo viac menej v tých videoklipoch využívam. Sme si dvaja do očí, celá šopu padli sme si dvaja do očí, čo všetko naznačí, taký dopad. Na tanci, pomožu tam, vždy keď sa rúčiš s mamou a nevieš kam byť a tanci. Vy natáčíte jak v České republice, tak ve slovenské. Jak se cítíte v té branži československé? Ja veľmi dobre. Ja tu aj veľmi rada chodím spievať do Českej republiky, kdekoľvek, pretože ma tu vždycky tak pekne privítajú ako doma. Takže a mne sa to tak veľmi ráta, že poznajú tie slovenské pesničky. A že to už je proste taká... My sme stále tak ako si prepojení. S kterýma umělcema českýma nejvíc ráda spolupracujete? No, ja nespolupracujem vôbec s českými, akurát mala som vlastne 2-krát mala som duet s Davidom Gránskym a s Michalom Dávidom. A občas vlastne som natočila s českým režisérom a s českým tímom videoklipy, ale inak tak ako mám skôr ako keby ten taký stály tím na Slovensku. Vždy keď sa rúčiš s mamou a nevieš kam byť a tanci. Vy jste vydala 5 alb nebo alb? No. Je nějaký vinyl nebo není? Nie, ešte. Jak s tím počítáte s ním někdy? No, možno, že áno, prečo nie? Určite, ako mohla by som vydať vinyl, ale nesľubujem to, ale je to možnosť. Které z těch 5 alb vlastně vám dalo nejvíc práce a které vás nejvíc potěšilo, třeba i ty vaše fanoušky? Každé jedno. Každé jedno. Každý jeden album má svoje čaro, svoj nejaký príbeh, svoje piesne, takže každý jeden. Vy jste tam používala nějaké hosty? Určite áno, ale ja som viac taká, že mám málo hostí. Väčšinou spievam sama. Sa slnko skloní na hore raní, tam niekde v diaľke nám zvon zvoní. Keď mama to povie, tak nech ma bolí. Raz sa to stačí do čiernej hody. Naprawdę leží na chvíľach, oči ticho plačú. To plačú ma kolíše, keď je slnko Obec Moškov má 750. Řekněte mi, co vy jste chtěla popřát těm 750 letům zdejším občanům. Aby spolu nažívali dobre, aby si rozumeli, aby si prijali, aby si pomáhali, aby vytvárali to také pekné prostredie, lebo ja si myslím, že to je o tom, o tej komunite, že keď vznikne taká pekná komunita, alebo tí ľudia, ktorí žijú a sa napríklad stretávajú na takýchto pekných udalostiach, tak ja si myslím, že to sú také tie pekné veci. Vám děkuji za rozhovor. Najkrajšie stromy sú na Moskov, ďakujem krásne ešte raz. Môžete ešte venovať veľkú potlesk kapele, určite ďakujem krásne.
Radku,